Ešte začiatkom decembra minulého roku vláda na svojom rokovaní odvolala viacerých prednostov okresných úradov a zároveň vymenovala nových. Výmena nastala aj v 9 z 11 okresov Žilinského kraja. Dovtedajší prednostovia boli odvolaní k 14. decembru a od 15. decembra boli vymenovaní ich nástupcovia. Dolnokubinský okresný úrad vedie nový prednosta Anton Vraňák. Ja som na tento poz nastúpil po v dlhoročných skúsenostiach vo verejnej správe, štátnej správe, kde som sa pohyboval posledných 10 rokov. Som pracoval na pozíciách rôznych od najnižších referenských až po tú súčasnú, čiže do dnešného dňa, kým som sa stal prednostom okresného úradu. Anton Vraňák sa narodil v roku 1959, je ženatý a má dve už dospelé deti. Kým nastúpil na nový post prednostu, pôsobil ako riaditeľ odboru životného prostredia okresného úradu. Dôverne tak pozná prostredie i zamestnancov. Na kresle prednostu vystriedal Pavľa Lorka. Okresný úrad je v stave takom, že je tu stále čo zlepšovať, ktorý to je aj moja vízia, ktorú by som chcel prizvať, najmä mladých ľudí, ktorí by boli odborne zdatní, aby mi pomohli v tomto a tým pádom by naplnili vízie, ktoré mám, prospech občanov mesta a okresu Dolný Kubín. Okresný úrad v Dolnom Kubíne má 51 kmeňových zamestnancov, ďalší dvaja sú z centra podpory Žilina a dvaja z podpory jednotky Dolný Kubín. Robím prírodzené obmeny na všetkých odboroch, ktoré tu na mám. Mám 8 odborov, len sa borím s problémami, že je nedostatok odborných ľudí, najmä mladých, ktorí by boli ochotní pracovať v štátnej správe. Výberové konania už prebiehajú, niektoré už prebehli, niektorých sme už vymenovali, dosadili na nové miesta, ale musím povedať aj to, že boli aj výberové konania, ktoré boli neúspešné. Čiže kandidáti, ktorí prišli na výberové konanie, nedokázali napísať ani odborný test prvých otázok, aby mohol postúpiť do ďalšieho kola. Čiže v tomto prípade vyhlásim ďalšie výberové konanie a budem dúfať, že sa nám to podarí obsadiť. Výberové konania sú zverejnené na stránke Ministerstva vnútra Slovenskej republiky na pozície vedúcich odborov a vnútorné výberové konania sú vyhlásené na tunajšom okresnom úrade. Chcem pozvať najmä tých mladých ľudí k tej spolupráci, aby sa nebáli štátnej správy. Je to práca zaujímavá a je to práca pre ľudí.